Hrozné, dívajte, čo sme narobili popod okna. Rozbité všetko, romol z vodu trhnutý. Preboha, všade grcanica, všade je furt grcanica. Kde sa človek povrie, v dome grcanica, na zemi grcanica, vonku grcanica. A tu je návodný príklad, grcanica káča po zemi. Koľko to sú moje pepína? To sú Adamové pepína. Oj, to čo si robil? Všetky to minúte, ty debil, náhodou. No, Extra tenky. To vážne? no, Dostavujú sa. extra prísture. Tam ty hovado blázne. Nahni to na vtáka bude. Niečo chlape zohrá, jenom, že nemá, netykuje bambus. Veď bambus, tak ja to mám video, ako sa dogrcal.